sem, zajačík. Hop, hop, zajko. Kukuk, poď sem. Ježiš, to je tlsté brúsko. Bože, to je tlsté brúsko. Áno. No máš tam kamarátku v zrkadle? Máš tam kamošku? A jakú pešnú? Ušatú. Áno. No čo? Smeje sa ti zlá maminka? Áno. Čo to tam je? No ty si teda bacula, očúvaj. Si teda bacula, bože. No poď k maminke, poď sem, Mírka. Mírka, poď sem. Poď. No čo, nevieš zliesť? Smyka sa ti pyžamko? Mírka. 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 Kuk. Teda, ty vieš takto otvoriť skriňu? Wow, to je úžasné. Gaj. Gaj? A čo to znamená? Gaj, gaj. Gaj, gaj. No teda, Cici. Tatinovú mikinu si našla? No, úžasné. Mírka, čo to ty tam robíš, prosím ťa? Poď sem. No, poď. No teda. Poď sem, babo, poď sem. Poď sem. Jaj, bože, nebudú už taká zalúbená do seba. Baletka. No. Kuk. Jaj, úžasná si.